to. A tak som urobila aj tentokrát. A sadnem si, všetko obsadené, len dvaja páni tam sedeli. Tak hovorím, prepáčte, môžem si k vám sadnúť? To sú tam tie malé krčmičky. Aj dceru som tam raz doniesla, aj počula, jak rozprávajú. Hovorím, mami, ja ťa poznám, vidím. Kde chodíš, proste si načerpať, čo len proste trošku, aby človek videl, jak ten národ, aj ty žijú. Tak si sadnem a pustila som sa do tej držkovej polievky. No, ohromne, tak som si pochutnávala, odkusla som si chlebík, pivko som si zapila. A tí dvaja páni, jeden proti druhému sa dívajú, jeden na druhého rozprávajú. A oni boli zo Záhoria. A ten jeden hovorí, na France pre Kristove Pani, a ty ešte žiješ? To hovorí, že pravda, že však ma vidíš, ne? A hovoria, že zbyl tak dlho. Neviem hovoriť po záhorácky, ale sa snažím. A hovorí, ale prosím sa, pekné zubiska ma boleli, ty jak kona. Tak sem si museli zubárovi a dať si spraviť zuby. A on hovorí, že ale nevyprávaj, ukáž mi ich. Akurát ten, čo mal tí zuby, tak sedel takto s krížom mňa tento a ten vycerí zuby na toho. Ten sa mu kúka na tie zuby a ten vedľa mňa hovorí, Ježiš Mária, však vyzerajú, jak by krava šťala. Ja som sa rozosmiala. Zabehla mi držka, tento sa o mňa staral, búcha mi po chrbte, dobre, že som konečne vykašľala a hovorí mi, paničko, dávajte pozor, musíte jesť pomaly, to vám držka zabehla, preto, lebo ste taká pažravá.